No! Nie! Ale áno! Hej! Šalom, vospolok! Vy ste dopustili, aby som pila alkohol? Ja nie, veď ja som tam včera večer ani nebol. Vy neviete, že keď pijem, tak strašne vyvádzam. Ale vieme. Ale až takto? No teraz sebe vypijme na všetké moje krásne deti, ktoré žijú na hranici chudoby. Vďaka ich nezodpovedným matkám. Nebudem piť na tvoje deti. Rindy, pindy. Ani ja nebudem, ani ja. Tlačenka, kam ideš? Čo, ja? Áno, ty, tlačenka. Idem iba na malú. Nikam nechoď, tu buď. Šéfka, vypíš sa na moje deti, že oni sú také zlatúčké. No, ty nehovor o tvojich deťach, lebo ty na ne úplne kašleš. Úplne, šéfka. Ty si jeden chrapun, čo sa o svoje deti nestará. Hej, Horka! Ja, čo je to? Nič. Tu máš stať! Prepáčte, ja som len mal pocit, že už nevydržím. Ale vydrží. No. Nie. Šéfka povedala, že vydržíš, tak vydržíš. Šéfka, to ste povedali, ja si to pamätám. Ja, nie. Vydra. On sa volá Bobor. Áno, Bobor. Dobre, Bobor, vydra. Prečo sa tými... Prestaň sa mi pchať do ryti, rozumieš? Je to nechutné, fakt. Jaže sa vám pchám do ryti! Počúvaj, ty, sa, teba je tam toľko, že sa tam už nikto nezmestá! Chvála Bohu! Ahoj! Ale nezmysl, odkiaľ si prišla. Ale veď ja som prišla len do práce. Ale bordel je odva to mi ďalej. Ale ja som nič neurobila, veď ja som prišla len do práce. Čo je? Šéfka, ja už to naozaj nevydržím. Vydržíš. A čo keby sme sa trošku upokojili, Riuška, a dali niečo dobré do žalúdka, nech sa ti ľubí, budeš mať nebičko v papuli, teda v tvojom prípade v papulke. Áno. A čo je to, parchety? Vieš, budúci týždeň chystám týždeň morskej kuchyne, no tak som ti dá, ako vypražil som ti čerta. Čo? Čerta? Miňo, ty si pražil čerta? Šéfka, nejedzte to! Ale to je prestaň, čer, to je morský čer, to je morská špičková ryba. Aha. Fúj! Aj, becka v trojovale! No tak ale už mám toho tak akurát, jak sa hovorí dosť. Odteraz sa tu nebudú jesť takého šlichty. Prisahám, že ja, major Demovič, z tejto pajzla urobím prvotriednu reštauráciu. Panenko Mária Skákavá, ochraňuj nás od všetkého zlého.